ešte mám ten Yeah.
skončil svoje finálové vystúpenie. Zatleskáme mu. Hovorím Marek Ma... Takže musíme opraviť potom, ako predvede Marek Antal svoje číslo. Poď Marek! Peťku si prišieme pri Mareka Antala a opravíme Hector. Nebol v tejto váhe. Ale a už je, už je rozbiť. Andalizm, poď! Poď! 3 4 On ide, král. 5, poď! Neviem za to. 6 O, Narek, poď, poď! Poď za be! Poď, poď, poď! Vytlač! Poď, poď do piči, poď! 7 7 úspešných pokusov, Marek Antal.